Čaute, čaute. To sme opäť my z profilu Bez risku v nezisku. Dnešný diel bude na úvod trošku reklamy. Dovolte, aby som vám predstavila prvý originálny, nefalšovaný, nesériový kúsok nášho merču, ktorý som dostala pri príležitosti svojich ukrúhlych vzácnych narodenín. Takže keď mi ho Maťka dá urobiť o 20 rokov, budete vedieť, že mám 70 a že 20 rokov úspešne existujeme. Leto, napriek tomu, že počasie asi nie je, Boh vie čo, stále napreduje. Predpokladáme, že vy naďalej teda organizujete rôzne akcie, kultúrne, športové, vzdelávacie a v rámci týchto akcií využívate pomoc dobrovoľníkov. My sme vám na profile Bez risku v nezisku uverejnili prvý diel rozhovorov na tému dobrovoľníci. A neboli by sme to my, keby sme vám k tomu teraz nepridávali čerešničku, alebo vlastne šťavnatú marhulku na torte, alebo aj bez torty, v podobe editovateľnej zmluvy o výkone dobrovoľníckej činnosti. Takže v tejto chvíli už na profile Bez risku nezisku na platforme Hero Hero nájdete takýto editovateľný, stiahnuteľný vzor zmluvy o výkone dobrovoľníckej činnosti a samozrejme my sme vám v spomínanom prvom dieli vysvetlili, prečo si myslíme, že by ste vo vašich organizáciách mali takúto zmluvu uzatvárať so všetkými dobrovoľníkmi. Takže držíme palce všetci, aby sa počasie zlepšilo, aby sme si to leto ešte užili. A vy, ak teda máte dobrovoľníkov, zaujíma vás táto téma, bežte na náš profil Bez risku nezisku, predplácajte, šerujte, sťahujte, čerpajte informáciu a motiváciu. Tešíme sa na vás na budúce. Čaute.